multiplayer, idem online proti niekomu. Starting location, kde bol najlepší začínač? V Egypte? Tam bolo sa mi zdá, že najväčšia špina a všetky tieto sračky, nie? A nie, dáme webku. Ty kokot, ale neviem, jak sa na tom zistíte, či tam majú najhoršie alebo niečo? Dobre, čím sa tam budeme? Ok, potkany asi. Nie? Asi potkany. A neviem, aké to bolo v najlepšie... Ty kokos, ja si to proste nemáme, ako sme to presne robili. Mám 22 týchto. Dobre, potrebujem potkanov a ešte čo? Čím sa budeme? Symptómy nejaké? To ešte nepotrebujem. Počkaj, takže toto prvé je, jak sa to rýchlo rozširuje. Teda to chcem rozšíriť a potrebujem, Čím ešte vodou možno? Mám tam aj vodu. Dopíčem si ho tam kliknúť, kurva, fix. Dobre, takže máme bakteria, volám sa pleb, rozširujeme sa najlepšie potkanmi. Je to strašne nahlas, soráčec, potom to zmením. Rozširujeme sa potkanmi, vodou a musím tam dať ešte čím. Tam vodu nemajú, lol? Hej, no, nemajú tam vodu, dobre. Ty kokot, to má nejako porážanie náhodou, čo mu to zajebalo, tak čo tam dám? Vzduch, ty kokot, či čo? Som v piči? Hej, kamoško. On už je všade asi. GXM17, počúvaj, tak... Tak to nové som zretol tryharda na tejto hre. Aha. Normálne som zretol tryharda nejakého, čet. Normálne tryhard je kokot. Normálne tryhard je kokot. Koho to chce toto? 27. On má už 3 milióny, čo mu jebe? No rýchlo, 25. Ja som ešte nikde není tý kokot. Čo mám spraviť? 27, dobre. Better. On má 60 miliónov už, tak to si kokot. 70 miliónov? Počúvaj, to je... No a to vidíš, on normálne si pomenoval chorobu, ktorú normálne vyrobil podľa mňa v izbe doma. Kde si, týko, v pivnici, primitív, debil, idiot. Dnes si ho znam kliknúť do piče. A možno dáme comeback, šet, možno dáme comeback, to by bola jeba ako úplná. Odhalili moju onú štartovaciu krajinu, niečo tam mám dať. Odolné voči. Dám tam, že imune na lieky, to ich trošku zbrzdím podľa mňa. Aspoň myslím. Aha, už rásem ja, chlapci, už rásem ja. Trošku utláčam, nebudem vás ojebávať. Dobre, čo tam ešte spravím? Ešte by to chcelo možno... Chcelo by tam dať možno... Mám 28, dobre, chceme to... Symptómy, čo tam dám napríklad? Plúca. Ok, s plúcami to niečo spraví. Možno tam dáme ešte rýchlejšie, než sa skúsim rozšíriť. Chceš čo? Sa budeme rozširovať. Do piče, ja si prejebem, že? Moc brzo myslíš? Mal som ešte vydržať s tými symptomami? Strašne ma utlača, strašne do piče. Cik! Tak to ťa vyliečia. Takže, ja neviem ty kovo, jak sme to robívali, aby som to vyhral do piče. My sme tam dávali, najskôr sme sa iba rozšírili všade, bez symptomov žiadnych. Najskôr sme dávali proste rozšírenia plus skilly tej onej, tej baktérie do piče.
Či jak sme to robili, kurva, fix? Či jak sme to robili do píče? Pozri sa. Robíš si piču. Už zasiem zas? Ale myslím... Ty koko, to čo sa tu deje tuto? Mi povedz si, čo sa tu deje tu? Ty koko, mám 42 týchto, no poďme. Nesiel som kliknúť nikam. Nikam som nesiel kliknúť. Ty kokot, pozri sa. Som ho trošku ojebal, čo, či? Čiže ma vlastne teraz budú liečiť sa mi zda, ty kokot. Ja potrebujem divolnúť, je to one. Toto? Ja niektoré mám divolvovať, ty kokot, ktoré sú pre mňa zlé alebo niečo, jak to funguje, ty kokos. Comeback, chlapci. Spomalil som trošku, toto sa mi zdá. Mi to tak príde. Dobre, toto. Dong! Pome! Počkaj, niečo pípe, toto znovu, nie evolve. Kde je to, čo ja musím dávať do piče? Aha, poďme. Lukáš? Viem, že niečo je pre mňa zlé a ja neviem čo, ty kokot. No poď. No poď, rest. Poď! Symptómy. No poď, mám ho? No poď! Ty kokos! Čere, ešte možno ujebem. Mám 5,8 miliardy. Ľudí nakazených. A počkaj, mne možno stačí ináč ich iba nakaziť, ty kokos všetkých. Či nie? Symptómy. Počkaj, mi nehovor, že on tam má len 0%. Mi nehovor, že tam má 0%. Tak si kokot? Nie si v Grónsku? Aha, ja ten chlad musím. No poď. Mám 40 týchto, 40 čosi. Symptómy. Koho to potrebuje? 45? On ma začína utlačať ten kokot, pozri sa. Chcel by som vedieť, ako vyšiel onú chorobu, že čo on robí ten kokot. Mám 20%, ale... Počúvaj, toto je jaká píčevina mi povedz. Už ma začína tlačiť. Toto stojí koľko? 45, poďme. Mám 50. Dobre, už sa musí dostať teraz. Už sa musím dostať. Mi nehovor, že teraz som to nezahodím, celý ten svet vyjebaný. Teraz je najvyšší čas. Už zabíjaj. Vieš, že už mám zabíjať, ty kokos? Mozog a plúca. Mozog a plúca, ty kokos. Ale už má 40%, to je na piču. No, to asi ešte prehrám, ty kokot. Asi ho nemal dať zabíjať. Ale podľa mňa v múte, ako keď je jedna vedna, že tam netreba ich. Stačí tam ísť všetkých infikovať skôr ako on, nie? Ale vtedy vlastne vyhrám, asi myslím. No ty kokot. Mám tu piči, mám tu piči, mám tu piči. 72%, oni majú už len 2%, ale to zahral úplne že na neviditeľného bastarda. No, to som prejebal. Mám 120 tých, neviem čo mám ani dávať, ty kokos. Toto mám dať naplno, či čo, ty kokot?
Čo on robí ako? No ty kokot. Som ja či vyhrám, keď som ich viac zajebal alebo nie, ale sa mi zda... To by som mohol vyhradiť až, nie? Ja som ich zajebal viac, než on. Či? 51 potrebujem. Ja mám mŕtvych ako 7 miliard, alebo neviem, čo je dokopy, alebo... To je pičovina vlastne. Dobre, kde sa ešte musím dostať? Personálna hra pre teba? Daj mi pokoj. Vyhrávam, ty kokot, dívaj sa. Však som zajebal 7 miliard ľudí, si kokot? To kdeže? Už nemá nikto liečiť, si predstav. Už nemá ani kto kurva liečiť. 99% som zajebal ľudí, rozumieš? Boj. Haha! Počúvaj, tak čavo, čo normálne je chemik, ty kokot dole v garáži vytvára, ty kokot choroby. GXM17, proste tryhard, dostal na piču. Od proste pleba, rozvieš? Čo ti jebe? Chlapci, chcete viac oné? Viac slov okolo toho, alebo proste som dobrý ako kokot? Čo ti jebe? Proste pohodička. Pohodička, chlapci. So as. Next.